Nie sú. Sú tam dvaja. Nie sú by brechali. Iba jeden, lebo jeden zdechol. To fajn budú počuť. Dajte mi jeden telefón. Ona na ti dá. Rášo, daj mi. Poďme sa pozrieme. Rášo, stane, ideme. To je cestička. Nie. Stamať. To bude vyzerá jak ľad. Nebude. Nebude to vyzerať ako ľad, ale majú urobiť ľad. No veď. To sú samé kamenia bylovina. No, oni to... Obnova. Tu budeme. Tam ide. Daj. No. Ešte raz to prečítajte, lebo to sa mi moc nezdá. Obnova ihriska zákaz. Vstupu na ihrisko. No nerob. A vieš cestu?